pri poslednom bohatom spravodajstve v tomto kalendárnom roku. Uvidíme v ňom napríklad Deň otvorených dverí, krajské regionálne kolo recitačnej súťaže a Slovo bolo u Boha, či návštevu Mikuláša na našej škole. Spolu sa nadýchneme atmosféry rurátnej svätej omše v kaplnke, pripomenieme si prednášku teológa o okultizme na adventnom popoludní organizovanou farnosťou Všetkých svätých a pozrieme sa aj na vianočné trhy. V projekte Noc Biblie strávime večer na škole a s malými škôlkarmi si pozrieme ukážku príbehu o handrovej bábike Miške. Prajeme vám príjemné sledovanie. Deň otvorených dverí. V stredu 10. decembra sme privítali 92 návštevníkov zo základných škôl z Humenného a okolia. V duchu hesla Sme jedna rodina, malí i veľkí sa o návštevníkov starali členovia študentského parlamentu. Úspechy v celoslovenských súťažiach spomínam len Enviro otázniky alebo Chem Generation, kde sme sa umiestnili v celoslovenských súťažiach na popredných miestach. V Enviro otáznikoch sme boli na prvom mieste. Robíme mnohé akcie. Pravú rodinnú atmosféru s budúcimi spolužiakmi si návštevníci užili aj na spoločnom agape. Keďže nám mladým nie je cudzia zábava a ani hudba, minikoncert Martina Husovského, skladateľa, hudobníka a predovšetkým speváka skupiny Komajota sme si užili všetci, hostia i domáci. Súčasťou koncertu bolo aj predstavenie nášho nového školského rádia. Skočil dlhoročný vzťah, iný vysel na vlásku, premenil sa na lásku. Páni v kravatách občas naháňajú strach, a tí, čo sme nechceli, sú prezlečení a bieli. Nikto nevie, všetko zdá sa nejasné. Stojím uprostred, čakám na niečo, čo sa stane, čo nestane. Ten suší na to, O kvalite vzdelávania presvedčili nielen naši učitelia, ale predovšetkým ich žiaci na otvorených hodinách chémie, biológie, fyziky, nemeckého i anglického jazyka. 17325 Pascalov. Je to vlastne Susjedina Ružova. Kyslotný vieš, podružné modro. Vodník Ružova. Halium takto. Bilo, najkrajšie asi svieti. Dál. Tomu sa hovorí aj ďalom. Tá ďalko prúdi, okysličená krv a tá ďalko okysličená. Niečo raz mám poviem na srdci. Medzi pravou predsiňou komorou je trojcipá chlopňa a medzi ľavou predsiňou a komorou je dvojcipá chlopňa. Úlohou srdca je rozvádzanie krvi do celého organizmu a ako to funguje, vám ukáže Eva. Že tu nás ešte, že môžeme, ako krv prúdi do tela, ako prúdi do srdca. Ak máme zrýchlený tek, tak srdce bije rýchlejšie. Ak máme spomalený, tak bije pomalšie. Tak počítači môžeme si robiť rôzne cvičenia. Tak teraz sme z nich odstali vzduch, no a teraz mám nie dostali. Dobre, dostali sme. No a teraz tie polobule už by sa nemali od seba oddeliť, ani 8 párov koní ich od seba neoddeli. Centrové papieriky a zistujeme nimi zásaditosť alebo kyslosť. Takže či je zásaditý, takže vidíte, že aká farba by mala byť, a máme amoniak a zásaditosť je? Modrá, hej? Takže skúsiš o chvíľočku, či už je dostatok amoniaku, takže priložíš toto, či sa? Choď, prilož to tam, že či máme. Tu hore prilož, skús. No, takže ukáž všetky, takže vidíme, že amoniak je zásaditý, takže je tam amoniak. Takže takáto amoniaková fontána
vám vznikne. Že v skúmalke máme chlorečnom draselny a teraz uvidíme, ako zareaguje s gumeným medvedíkom. Job. What job do you want to do when you finish school? No, you don't know. Have you decided yet? No. Have you boys from Uravsko? Have you decided? No. No. Do you know what to do? No. So we have prepared a quiz for you and it can help you to decide what to do in your future. So switch on the tablets. Question number 2. Where would you like to live in the future? Where? In New York, Hollywood, or here in Humene, where you are now, in Udavsk, in Patin? Or do you want to live in a third world country, somewhere in Africa or Asia, or you don't care? Anywhere or everywhere. Choose one option. Click. Iný prípad, spovedná miestnosť veľmi dôležitá časť pre nás v duchovnom sprevádzania v živote duchovnej obnovy dvakrát v roku. Advent a pozov, to sú také obdobia osobitné. Duchovný program školy predstavil v našej kaplnke pán kaplan Liška. A nie je to pravda. Chcem, aby ste boli dobrí ľudia, kvalitní ľudia. Nie nám o to, aby ste museli slúžiť silou mocou takto cirkvi, ale ide o to, že keď získate kvalitné vzdelanie, to vám poskytnú iné školy. Aj ostatné školy vám poskytnú kvalitné vzdelanie určite. A duchovnú formáciu vám ponúkame vlastne my. Tento ročný deň otvorených dverí bol výnimočný a poriadne sme si ho užili. Veríme, že s tými, ktorí ho zažili s nami, sa budeme stretávať od septembra na chodbách našej školy. A slovo bolo u Boha. 75 súťažiacich, poézia a próza, 4 kategórie. To je stručná štatistika 22. ročníka krajského kola súťaže a slovo bolo u Boha. Recitátori z celého Košického a Prešovského kraja sa 8. decembra stretli na cirkevnej spojenej škole v Humenom, aby priblížili duchovnú poéziu a prózu ako dôležitú súčasť literatúry a svojim prednesom vyjadrili lásku k rodnej reči, ale hlavne k Bohu. Chcem všetkých privítať tu na pôde cirkevnej spojenej školy Sv. Cyrila Metóda v Humennom. Nielen z príležitosti tejto dnešnej súťaže, ale aj z príležitosti dnešného krásneho sviatku. Žena odpovedala: had ma naviedol a jedla som. Veď v ňom si nás ešte pred stvorením sveta vyvolil, aby sme boli pred jeho tvárou svätí a nepoškvrnení v láske. Aby sa hriešníci utiekali k nepoškvrnenej a očistili sa vo sviatosti zmierenia od všetkých hriechov. Po slávnostnej svätej omši sa súťažiaci rozdelili do jednotlivých kategórií a porota mala neľahkú úlohu, aby vybrala tých najlepších. Súťažiaci, ktorí sa umiestnili na prvých miestach, budú reprezentovať svoju školu, ale i mesto na celoslovenskom kole v Bratislave. Studnička pod lesom mala už len radných trocha vody. A to bolo tak málo, že aj vtáčak sa chcelo napiť. Gratulujem. Myslím si, že všetkým sa vám na túto tému dobre písalo. Nie všetkým. Jeden chlapec totiž napísal, že nepotrebuje priateľa, lebo má počítač. K tým posledným sa len málo kto hlási. Hoci práve tie zaslúžia si trochu. Barbarke Kerekaničovej, ktorá v prvej kategórii suverene vyhrala prvé miesto, srdečne blahoželáme. Výsledkovú listinu nájdete na webovej stránke školy. Zábor divý odjak živa, veľká bola jeho sila. Ľudia sa ho často báli, stáli pri ňom, nemom žiali. Keď sa vylial koryto, neušetril žiaden dom. A keď vlky ustali, do diaľky sa rozliali. Páne moje svetlo a moja spása, Páne moje svetlo a moja spása, Páne moje svetlo a moja spása.
svoju vôľu pre spoluprácu s tými silami. Poprosím, poďme ďalej. Tento okultizmus skrýva v sebe predovšetkým mediumizmus. Ja sa vzdávam svojho rozumu, svojej vôle a nechávam sa uľaviť podľa týmito silami. Za tým mediumizmom sa skrývajú vždy temné sily, zlé sily, teda zlí duchovia. Čo hovorí církev o špiritizme? Znovu v katechizme katolíckej cirkvi hovorí jasne. Treba odmietnúť. Veľmi ťažké je to rozoznať, ale platí tu nielen v tomto prípade, vo všetkých takýchto prípadoch o prázdnikoch. Som veriaci? Som pokrstený. Môžem sa opýtať to zatlkávanie na hlavu a na drevo a to je niečo. Poverčivosť. Áno, hriechové. Po viacerých domácnostiach sa stretla s tým, že ľudia majú aj kríž. Svätý Mikuláš patrí k najľúbenejším svetcom, pretože k deťom nikdy nepríde s prázdnymi rukami. Aj tohto roku zavítal so svojimi pomocníkmi do našej školy a svojou prítomnosťou a darčekmi vyčaril úsmev na tvárach všetkým, veľkým i malým, pedagógom i zamestnancom školy. Všetci ste prváci? Áno. No dobre, a všetci ste dobrí prváci? Áno. Môžem sa spýtať vašej pani učiteľky? Áno. Pani učiteľka, akí sú to žiaci? Výborný. Mikulášovi je veľa. Tak som potom správne, dobre. No a keď svätého, tak mi povedzte, čo viete o mne? Z neba na zem, keď pozerá plnej hviezdy jas. Nad snežnou sa tak roznáša duch svätého Mikuláša v každom roku raz. Pochválený buď Ježiš Kristus. Zobudili sa, ale poďte sa taký zadrieť Mikuláš. Zadrievaný, ale... Také počasie, síce som? Ja nie som biblický muž, priamo, ale s Bibliou som mal teda v živote veľa spoločného. Veľa som sa z nej naučil. Také tajné, skryté meno, ktoré bude znamenať, že rozdávame to, čo sme dostali. Takže, čo ste sa to naučili odo mňa za tých 18 rokov? Každý z nás prežíva chvíle, kedy potrebuje čas na stíšenie, čas na stretnutie s Bohom. Sviatok nepoškvrneného počatia Panny Márie bol pre nás časom, aby sme sa aj my stíšili a zamysleli nad sebou. Na spoločnej svätej omši nás kaplan Líška pozbudil, aby sme mali srdce čisté ako Panna Mária. Po svätej omši nás rôzne aktivity a prednášky v rámci duchovnej obnovy a je možnosť očistiť svoje srdce vo sviatosti zmierenia. Takto obnovení a pozbudení sme sa pripravili na ďalšie dni. 17. a 18. decembra sa uskutočňujú na našej škole počas veľkej prestávky vianočné trhy. V pestrej ponuke boli medovničky, vianočné pochúťky, ozdoby i darčeky.
Ostrelý finančný príspevok z tejto akcie bude poslaný misionárom lásky do Indie. Za vašu štedrosť vám ďakujeme. Aj tento rok sa naša škola zapojila do projektu Noc čítania Biblie. Žiaci 4. a 5. ročníka si v rámci prípravy rozprávali, ako mnohí starozákonní ľudia odpovedali na Božie výzvy a ponuky a učili sa orientovať vo Svätom písme. Samotná noc čítania Biblie začala 12. decembra večernou svetovou omšou pre deti v kaplnke školy, na ktorú boli pozvané aj tie, ktoré sa pripravujú na prvé sväté príjmanie spolu s ich rodičmi a súrodencami. V Evanjeliu bolo napísané, že Jan nosil odev z ťavej srsti, okolo bedier kožený opasok, nedával kopelky a lesný med. Čo myslíte, prečo sme dnes tu? Tu mi vie povedať. Prečo sme dnes tu? Lebo tu máme noc Biblie. Čo je vlastne tá noc Biblie? Ale niektorí z vás tu ostávajú na noc. Aha, moja sestra, môj kamarát, moja spolužiačka. Prečo tu ostávajú? Prečo tu ostávate na noc? Budeme si čítať z Biblie? No, konečne. Aspoň trošku sme sa posunuli ďalej. Po svätej omši deti predstavili rodičom svoje projekty, ochutnali tradičné jedlá a pokračovali čítaním Biblie v kaplnke a vypracovávaním rôznych úloh. Robila som ho sama a trochu mi pomáhala mamka. A čo si robila ako tému? Alebo prečo si vybrala? Čo tam máš? Tému som si vybrala 10 egyptských žien. Vybrala projekt o modlitbe. Z toho dôvodu, lebo modlitba nás prevádza po každý jeden deň. Dobre. Ja som si vlastne dôležitú Pannu Máriu, lebo je to patronka Slovenska. Pomáhala mi s tým trošku mamka. Tvojenie sveta tu máme preto, lebo sa to zdalo aj ľahké, aj ťažké. Tému 10 egyptských hrád, lebo sme viackrát aj na táboroch pozerali filmy o 10 egyptských hradoch, tak sme to robili, že asi aj Janik niečo kreslil a ja som tam písal. Dobre. Tému sa mi zdala, že najhodnejšia. Dobre, môžeme No to vyzeralo, že to bude ľahké a bolo to ľahké. A sama si to robila. Mamka mi s tým pomáhala. Ja som robil projekt, jak Ježiš už išiel v búrku. Vybral som si tento projekt preto, lebo sa mi nečítalo zaujímavé. Vedie sa stvorenia sveta. Ja som kreslila, Tamara písala a ona nakreslila prvú stranu. Ja som robila také detaily. Narodil Ježiš. Táto téma nás zaujala. Dobre. A máme tému 10 egyptských rán. Robila s nami ešte jedna kamarátka, ktorá dneska nemohla prísť a pomáhala nám s tým aj sestra. Krásne. No, my sme si vybrali tému 14 zastavenie. Túto prílu sme robili sami dvaja a túto tému sme si vybrali preto, lebo sa nám zdala zaujímavá, najjednoduchšia. O stvorení sveta a vybrali sme si ho preto, lebo Boh najprv stvoril ten svet a my sme mali tému Ježišov život, pretože to bol prvý, čo sme našli na internete. Byli sa modlitby. Podobné ako Taníka, hej? Podobný to má. Prečo stvorenie sveta, lebo sme si preto vybrali, lebo sa nám páčilo, ako Boh stvoril svet.
No, úplne pointačí, ale... Každý niečo na tom pracoval. Áno, ja som písala o Ja ďakujem všetkým fakt naozaj úprimne. Je to akože nie sú také umelecké diela ako veľké umelci alebo niečo. Je to len študentské ďakáci. Ja si myslím, že sú ešte mali na to, aby urobili nejaké velikánske diela. Sú veľmi krásne. Ale cieľ bolo to, že chceme pracovať s Božím slovom. Hej, tak chcem pozbudiť aj rodičov, teda aj vás všetkých ešte ďalej, že by ste pokračovali, že by ste si doma občas čítali Sväté písmo. Židovská pascha. Volám sa Sára, mám 12 rokov a som židovka. Môj mladší brat Efraim A prečo si báza? Raz mal Jozef sen a rozpovedal mu svojim bratom a tí ho ešte viac nenávideli. Povedal im: Jozef našiel milosť v jeho očiach, dostal príkaz obsluhovať svojho pána, ktorý ho urobil správcom svojho domu a zveril mu celý svoj majetok. Jozef vykladal sny faraónovým úradníkom. Po týchto udalostiach sa pohárnik a pekár egyptského kráľa previnili voči svojmu pánovi egyptskému kráľu. Jozef mu povedal: Pekný večer zakončili modlitbou a krátkym biblickým filmom. Ešte 3 dni a faraón ti povýši hlavu, dosadí ťa späť do svojho úradu a ty budeš podávať faraónovi času. Handrová bábika Miška. V poslednom vyučovacom týždni v stredu pripravili mladší žiaci adventné divadielko pre škôlkarov a popoludní sa predstavili rodičom spolu s vystúpením žiakov z Via Arto. Ďakujeme všetkým rodičom za výborné dobroty, na ktorých si všetci pochutili po popoludňajšom predstavení. Túto bábiku nepotrebujem. Som nepotrebná roztrhaná handrová bábika. Kde sa podeli tie krásne dni, keď som bola pre Ivanku dôležitá? Padá sneží, padá, ej, ale som ráda. Ušiký sad, ej, ale som rád. Rada by som, ale tá, ktorej ma kúpili, ma už nechce. Zahodila ma do kúta a viac so mnou nechce. Preto som sa rozhodla, že od nej odídem. A tak sa túlem ulicami a obzerám si túto nádej. Nechaj ma, to auto je moje. Nie, je moje, iba moje. Ja to poviem mame. Zlomila si mi panáčika. Ja ti ukážem. Nebudem sa s vami hrať, vždy mi všetko polámete. Vy ste na vine. Oci. A ja čo, mám byť varí slúžka? Ten koník je môj, ja budem princ. Dobre, tak Danka bude kráľovná. Ja budem kráľovná. Chceš byť aj princ, aj kráľovná? Veď to sa predsa nedá. Čo by sa nedalo? Všetko je tu moje, iba moje. Stáženúci blízkosťou srdcu si ju dám. Som sa zahľadil na myšku peknými malými očami, bábika pochopila. Stýchla si, objala pohľadom celú krajinu, po ktorej by sa rada túlala. Viem, na čo myslíš. Ja som tým darčekom, ktorý dievčiatko dostane od svätého Mikuláša. Áno. Ďakujem ti za všetko, ale hlavne za tvoje priateľstvo. A ráno sa z chatrče ozýval šťastný smiech detí. Išiel nám svätý Mikuláš! A priniesol svoju lásku k nám, pri celý svet.
A ako sa ti páčia učitelia? Čo si o nich myslíš? Také prvé dojmy. Ďakujem. Myslím, že je veľmi skoro, aby som teda hodnotil učiteľov. Vzhľadom k tomu, že som stretol asi 4 alebo 5. Spievali pekne a myslím si, že z hudobnej by teda prešli u mňa. A mám z toho príjemný pocit zo školy, naozaj je tu pekne. Je mi tu pekne a je to dobré, takže ja verím, že to nie je len tak na oko a len dnes, ale že je to tak celý rok. Ďakujeme za prvú otázku. Druhá otázka bude možno taká viacej osobnejšia. Vieme, že teda bývaš v Prešove so svojou rodinou a máš aj malého synčeka. Ako si sa zhostil s touto rolou, presne. Ďakujem. No, už mám vlastne 2 synčekov. Jeden má 5 rokov a druhý má 5 mesiacov. No nie je to jednoduché, ale myslím si, že je to tak veľmi zázračne a dobre vymyslené, že človek, keď je vhodený do toho, tak veľmi rýchlo sa naučí všetky záležitosti, ktoré patria k tomu. To znamená, viem už aj prebaliť, aj obchýbať, nakojiť ešte neviem a neviem, či sa mi to podarí niekedy, ale je to veľmi, veľmi krásna vec. Naozaj nikdy som si to nepredstavoval, že to bude také krásne mať. A samozrejme aj ťažké, ale je to vždy tak dobre vymyslené, že je to v princípe vždy v rovnováhe. Takže z toho mám veľkú radosť, hlavne, že mám teda zdravých synov a šťastnú manželku. Takže vidinka sa má dobre, to sme šťastní. Ďalšou otázkou bude tak o skupine. Prečo práve názov Komajota? Taký nezvyčajný. Mohol by si to vysvetliť tak podrobnejšie? No, tento názov, hlavne na túto otázku už som odpovedal toľkokrát. Je to pretože v období, keď sme hľadali názov, ja som študoval na vysokej škole masmediálnych štúdií v Prešove a ja som mal skúšku, aj Stano, náš bubeník, takisto tam chodil a mali sme v tom období skúšku z fonetiky, fonológie slovenského jazyka. To je taký strašne zlý predmet, inak veľmi pekný, keď sa chce tomu venovať, ale keď sa niekomu tomu nechce až tak veľmi venovať, tak je to dosť náročný predmet. No a samozrejme, že som ju nespravil na prvýkrát ani na druhýkrát, ale spravil nakoniec. Ale práve v tejto krásnej vede o správaní sa hlások v slovách a slovách vo vetách je taký jeden výraz v tom slovníku, ktorý má asi 600 strán a je to Komajota. A to je bodka nad mäkkým i. Wow, tak to je super. Ako máš najobľúbenejšiu pesničku z tých všetkých, ktorá je pre teba taká najväčšia srdcovka a prečo? Kvôli čomu? Nemyslím si, že je jedna tá skladba, pretože po tých 3 albumoch a ďalšom, ktorý je momentálne v takom polovydaní, každá jedna skladba je... Ono to bude hrozne patetické, ale je to skoro ako taký nejaký dieťa nás 3 chlapcov, je to divné, ale každá tá jedna skladba má nejakú etapu života, nejakú emóciu, ktorú v tom bode a v tom momente autor prežíva. Takže je veľmi ťažké povedať, že toto je skladba, ktorú mám rád a tieto ostatné nemám rád, pretože u každej jednej mám nejaký vzťah a vždy, keď ich hrám a už je to fakt, niektoré už hrám asi od 1000-krát, tak čo je veľmi zaujímavé na to, na čo ma veľmi baví, je to, že vždy v tom texte a v tých odkazoch nájdem niečo iné. Keď človek trošku rozmýšľa, tak sa vždy na ten daný text a tú danú skladbu pozerá s odstupom času a aj s tým, čo prežije a so skúsenosťami. Takže tie skladby sú pre mňa osobne vždy v nejakom pohybe a vývine, že to neskončí tým, že tá skladba je taká a je o tom, že je to o vypražanom síre, ktorý sa nezmení, ale preto mám veľmi rád inotaje a metafory, preto veľmi nerad spievam veľmi polopatisticky, že je to tak a tak, pretože by tu bolo veľmi odvážne tvrdenie povedať, že niečo je tak a nemôže byť iné. Ale tak poviem, že najobľúbenejšou pesničkou, čo akože pre mňa je Mesto v nás telefóne. Ďalšou otázkou je, čo chystáš do budúcna? Či nejaké to turné vystúpenie alebo tak CDčko po prípade?
do budúcna taká najväčšia snaha je prežiť a nerozpadnúť sa. A nie tak ako Michael Jackson, ale ako kapela. A čo chystáme podľa všetkého album, pretože v momentálnom čase je vonku asi 8 skladieb, ktoré sme postupne, ale isto zverejňovali na YouTube. Takže toto je v takom najbližšom. Chceli by sme to ďalší rok, teda do marca, možno apríla dať dokopy. A určite chceme hrať a popri tom vlastne tvorím nielen pre komunitu a pre kapelu, ale hlavne teda do divadla v poslednom čase a tak ďalej. Takže tej tvorby je dosť veľa, z čoho mám veľkú radosť, pretože je čo robiť. Taká posledná otázka je, čo by si odkázal študentom našej školy? Študentom by som odkázal hlavne, nech teda študujú. Aj ja som to dokázal, dokonca aj vysokú školu, neviem dodnes, ako sa to podarilo. A hlavne teda im držím palce, nech z nich nevzniknú len ľudia s dobrými známkami, ale ľudia s veľkým L. Ďakujeme za rozhovor, veľmi pekne to bolo. Skončil dlhoročný vzťah, iný vysel na vlásku, premenil sa na lásku. Páni v kravatách občas naháňajú strach, a tí, čo sme nechceli, sú prezločení a mieli. A nikto nevie, všetko zdá sa nejasné. Stojím uprostred, čakám na niečo, čo sa stane, čo nestane. Slnko svieti vždy na všetkých dobrých aj zlých. Ráno v novinách čierna ryža, modrý hrad, rúže stále v rozpuku, ryby chodia po suchu. Ráno v novinách ďalšia burza hlási krach, a tí, čo sme nechceli, sú prezločení a mieli. Nikto nevie, kto je kto, všetko zdá sa nejasné. Stojím uprostred, čakám na niečo, čo sa stane, čo nestane. Slnko svieti vždy na všetkých dobrých aj zlých. Slnko svieti vždy na všetkých dobrých aj zlých. Yeah, yeah. Oh, yeah. Ďakujem veľmi pekne. No aby ste nemali pocit, že len ja
tu spievam, tak by som veľmi chcel a potreboval aj vašu pomoc. Ono, keď máte pocit, že neviete spievať, nevadí, ja takisto spievam, neviem. A skôr sa jedná o taký výkrik, nie do tmy, ale do piesne. Takže keď ja zaspievam, že sme tu my a vy by ste mohli skúsiť naše mesto. Poznáte takú pesničku? Vôbec nepoznáte? Dobre, nechcem vedieť odpoveď. Takže si to vyskúšame, dobre? Sme tu my a... Naše mesto. Dobre. Chrám píše prstom na nebo, kto vdýchol dušu kameňom, život šiel vždy vlastnou cestou. Sme tu my a... Učiteľský zbor vie spievať? A Neptún stráži milancov, let holubov a štekot psov, každý kráča vlastnou cestou. Sme tu my a... Naše mesto! Cesty vedú tam aj späť. Milión miest núka svet. No len jedno nám zlomí hlas. Je to mesto, čo je v nás. Orchester vždy večer skúša, v každom okne býva múza, dirigenta známe gesto. Sme tu my a naše mesto. Rieka má posteľ kamennú a pozýva nás k prameňom, omýva v nás známy priestor. Sme tu my a naše mesto. Cesty vedú tam aj späť. Milión miest núka svet. No len jedno nám zlomí hlas. Je to mesto, čo je v nás. Cesty vedú tam aj späť. Milión miest núka svet. No len jedno nám zlomí hlas. Je to mesto, čo je v nás. Naozaj si pre nás našim hosťom vykraj a poďme na tú debatu. Ešte raz, aspoň takto. Chlapci, väčšinou ste tu tí, ktorí máte vyranený záujem o šport, predovšetkým o futbal. Pán Jakubko je slovenským reprezentantom, pochádza z Kmenianskej Novej Vsi, blízko Prešova, je to obec. Hral za svoju rodnú obec v žiackých družstvách, potom v Lipanoch, v Sabinove na vojenskej základnej službe, potom prestúpil do vrcholového futbalu, do Tatrana Prešov, ďalej Banská Bystrica a teraz pôsobil v niektorých ruských kluboch, ktoré on postupne nám predstaví. Tak dobrý deň, prajem všetkým, ďakujem veľmi pekne za pozvanie a samozrejme skúsim sa podeliť s tou mojou kariérou s vami, ako teda som fungoval ja. Navštevoval som základnú školu v Kmenianskej Novej Vsi, je to obec 10 km od Prešova. Priznám sa, že som vôbec neabsolvoval žiadnu dorasteneckú žiackú futbalovú akadémiu. Takže dá sa povedať, že som taký samorost futbalový.
ešte na začiatku, keď som hneď prišiel do Prešova, tak ako 20-ročný vybral do tej Číny, bol som tam mesiac, nakoniec tej skúšky nič nebolo. No a čo sa týka Ruska, hrával som v Banskej Bystrici, tréner Weiss, ktorý bol potom aj reprezentačný tréner, prestúpil do ruského Saturnu a v podstate on ma zobral do toho Ruska, on teda ma tam strašne silno chcel. Samozrejme, že ja som bol rád, že mi dal takú možnosť, prestúpil som do toho Ruska a aby sme trošku približili chlapcom tento klub, povedzte nám, kde sa nachádza vlastne to mestečko? Mesto Perm sa nachádza na pohorí, alebo blízko pohoria Uralu. Je to posledné európske mesto, potom už začína Ázia, takže je to aj na hranici tých kontinentov. Je to veľké mesto na naše pomery slovenské, pretože má to asi 1 100 000 obyvateľov, takže je to 1 100 000 obyvateľov, takže je to veľké mesto. Je tam zima, lebo je to severovýchodné, keď už sme posledný mesiac trénovali, tak už sme trénovali pri teplote -25. Keď som odlietal, už bolo -35. Takže naozaj je tam trošku zima, hrajeme tam na umelej tráve, pretože normálne trávič pri takých teplotách už by asi nevydržal, takže ktorých aktívne športujem, som mal 13 operácií, takže 4-krát ľavé koleno som mal operované, 4-krát pravé koleno som mal operované, sánku som mal zlomenú. Takže naozaj tých zranení bolo veľa, ale chvála Bohu, chodím, dýcham, behám, ešte hrajem. Takže ten doktor, ktorý ma stále doskrutoval, tak sa mu to podarilo. Takže teraz, kedy nastupujete vlastne do klubu? Teraz mám dovolenku a hneď 8. januára, teda po tých sviatkoch, a 8. januára odletím rovno do Turecka, pretože tam máme sústredenie. Zase podmienky sú tam dobré. Je tam umelé ihrisko, ktoré už je najnovšia generácia, človek nerozoznal normálnych trávy, je to vyhrievané. Akú futbalovú schopnosť ste rozvíjali počas svojich 16 a 17 rokov? Počas 16-17, tak ja si myslím, že najviac som asi v tom momente trénoval hru hlavou. Ja si myslím, že to mi aj pomohlo, pretože veľa gólov som dával hlavou a keď si tak spomínam, tak určite po centrov a veľa som hlavičkoval. Tým pádom, že som bol vysoký, tak som mal aj výhodu medzi tými spoluhráčmi, takže asi to. Každý by mal zo svojich tých nejakých proporcií vyťažiť ten maximum. Vyhovárať sa si myslím, že nemá zmysel a keď pri vás stojí obranca, ktorý mal 20 kg menej jak vy, tak zase myslím si, že by nebolo rozumné tú váhu alebo tú svoju postavu nevyužiť. Takže tí, ktorí sú rýchli, musia využívať rýchlosť, tí, ktorí sú robustní, musia využívať to, že proste keď sa človek odbehne a ide do toho súboja, tak ten druhý musí odletieť. Sledol som vám možno spoza 16, či... Tak nikoho. My do tej 16 centrovali a ja už som to tam len sa snažil dotlačiť, pretlačiť. Nejaký hologram, tréning, večer nejaké video, keď hrám s niekým, tak máme teóriu. Ja by som sa raz pýtal, že kto je v reprezentácii taký vtipalek, že robí srandy a keď akú môžete spomenúť, a kto je zase taký, že tak len ticho, možno sedí v šatne alebo malo kedy niečo povedať. No, vtipalek. No, určite aj teraz, keď je taká dobrá atmosféra, tak aj sa určite aj bavíte. Vtipalek. Neviem, kto môže byť taký vtipalek. Chcem sa opýtať popri futbale nejaký iný šport? Ja hrávam tenis celkom dobre, si myslím. Teda som si myslel, že celkom dobre a potom som myslel, že kamarátom Rajan mi vyprašil, takže nie až tak dobre. Hrávam tenis, volejbal, basketbal si zároveň kľudne, takže... Hokej som bol včera hrať, takisto. Alebo športom by každý mladý človek sa mal nejako zamestnávať, pretože naozaj určite aj vy máte radi šport a hrávate určite aj vy.
hokej, futbal, zime. Takže snažím sa viesť, či bude ten futbal hrať. Dobrý večer, vítam vás v našom krásnom chemickom laboratóriu. Dnes tu máme špeciálneho hostia, Dominika, pardon, Dominik Petraš, MGR. Bezpečnostný inžinier nášho chemického laboratória. Dávam slovo, pozdrav našich študentov, Dominik. Tak, dobrý deň, moji študenti, inžinieri niektorí. Pozdravujem vás všetkých a som v televízii Kivan. Áno, takže dáme ti otázku, Dominik. Poprosím ticho, publikum, poprosím ticho. Dám ti prvú otázku, Dominik. Ako sa ti páči toto laboratórium? Je to tu také, je to tu prostredie, je to tu útul. A je to tu bezpečné? A je to bezpečné. Čo hovoríš ako bezpečnostný technik na toto celé prostredie? Je to, všetko je tu bezpečné až na ktorý je už trošku starší, ale dúfame, že sa čím skôr vymení. Sme rádi, že sa mu páči naše laboratórium na bezpečnostné techniky. Potrebujeme na to však finančné prostriedky. Teraz môžeme hlasovať na číslo 7779 za A alebo B. A je voľba Dominik, B je voľba ja. Takže hlasujte za mňa, som B. Cena jednej SMS je? Cena jednej SMS je z DPH 0,50 centov. 0,50 eur. Dal si mi mobil? Dal si mi mobil? Pokračujeme ďalej v otázkach, ale vy môžete posielať stále SMS. Tak, pokračujem ja vo svojom samostatnom interviu. Monologu? Tak, bolo tu zábavne, robili sa tu veľa pokusov, môžete tu ešte vidieť pozostatky z niektorých. Bolo tu veľa... Pozostatky z 15. storočia pred našim letopočtom? Áno, to sú teraz robili sme. A tam vzadu sa robili chemické pokusy. No a tak ďakujem za pozornosť, že ste ma počúvali aspoň trošku. A kývam vám do kamery a dovidenia. Ďakujeme vám za celoročnú priazeň a prajeme vám hojnosť Božieho požehnania do roku 2015. Dovidenia.